A už máš, a už si mal aj predtým. Teraz má, no, to je debilný špec, no. Super. Retardo. Áno, Lukáš? Ja ti nevolám. Doprava. Na mňa. Áno, a v strede dediny uvidíš stavebnicu napravo a naľavo je kaštiel. Dobre, môj, nemáš začať. A nie, fotíme sa akurát. Tak to, ja sa fotím. Máš taká urazená, že on telefonuje a ty sa tak otočíš, že proste... No, teraz mu vraz. Biznis. Zlato. Biznis.